Ahojte! Dnes so starou mamou varíme koložvárskú kapustu. Ináč sa to môže nazvať aj sedmohradská predkladaná kapusta. Ideme na to. Čo na to potrebujeme? Teda 500 gramov, 400-500 gramov bravčového pliecka. To je najlepšie. Áno. Jednu cibulu, červenú papriku, 100 gramov ryže, 200 gramov klobásy, jeden strúčik cesnaku, slaninu. Koľko? 100 gramov slaniny? No tak, asi. Pol litra kyslej smotany a kilo kyslej kapusty. Teraz ideme robiť predprípravu. Začneme asi s mesom? Nie, s kapustou. Nie, s kapustou dáme variť, lebo to nemusíme upravovať. A potom dáme na poriadok meso a potom ďalšie. Ostatné. Dobre, ideme na to. Môže tam. Do kapusty pridáme trošku vody. Aby sa nepripelovala. A ako dlho varíme kapustu? Asi hodinu. 400-500 gramov mesa. Aj vykrojíme teda tie tučné časti. Kto má rád masné, tak nemusí vykrajovať. Ja nemám. Aké veľké kúsky nakrájame? Také menšie. Inak, koložvárska je moje obľúbené jedlo. Mäsko máme nakrájané, aj cibulu a cesnak. Do väčšieho kastrola dáme 2 lyžičky masti a pridáme cibulu a cesnak. Dusíme ako dlho cibulu? Do zlatista. A potom pridáme mäsko. Môžeš tam dať mäso, 3/4 lyžičky môžeš soli dať. Ako dlho dusíme? Asi hodinu. Teraz ideme opražiť nakrájenú slaninu na kocky, 100 gramov. Áno. A klobásu spolu s tým. 200 gramov klobásy. Teraz uvaríme 100 gramov ryže a potrebujeme teraz teda pekáč, vymastený masťou. Áno. A postupne tam dávame na spodok vyžmýkanú kapustu kyslú, ktorú sme mali uvarenú vo vode. No a potom postupne ďalšie veci. Dobre. Môže sa to dať aj do jenskej misy, ale lepšie sa to upečie a aj sa to lepšie nakladá v pekači. Ak je smotana veľmi hustá, tak ju môžeme trošku rozriediť s mliekom. Kyslú smotanu osolíme. Áno, potom pridáme klobásu so slaninou. Smotanu? Áno. Ale iba polovicu, nie? Polovicu smotany, áno. Paprika. Mletou červenou paprikou posypeme celú vrstvu. Potom zmiešame ryžu s mäsom a rozvrstvíme na celú kapustu aj proste celý ten spodok. Rozvrstvíme ryžu zmiešanú s mäsom. Kapustu? Áno. Vyžmýkame kapustu a prikryjeme celú plochu. A posledný krok, zalejeme smotanou. Áno, rovnomerne. Tak, máme hotovo. Dáme piecť na 180 stupňov 3/4 hodinu. A máme koložvárskú kapustu hotovú. Koštovka. Áno. Je to výborné. Obľúbené jedlo. Sice vizáž není až taká pekná, však ale veď hlavne, že to chutí. Áno. Tak dobrú chuť. Dobrú chuť. A niektorí si k tomu dávajú aj zemiaky, ale my to jeme bez. Lebo však je tam rýža. Takže dúfam, že aj vám bude chutiť. Dajte nám vedieť v komentári, že či máte radi koložvárskú kapustu.